do ďalšieho videa dneska, to je hry Fortnite s mojím kamošom part 3. Povedz začať. Zas som tu. Výborne, ne? Dneska tu bude dosť veľa videí, lebo je vždycky, budem mať každé video iný skin, hej? Kubo ma šikanuje. Kubo ma tu nutí natáčať videa. Kubo ma nutí natáčať videa. Ty si napísal pod tým, že chceš natáčať za mnou videa. Veď kľudne, veď ja toto video kľudne môžem zmazať, všetky videá môžem zmazať, ja to nemusím vydať, keď chceš. Kubo to len teraz hrá. Aha, dobre, tak ale reálne teraz idem všetky videá vymazať. Nie! No vidíš. Ty chceš? Je kľudne dám aj screenshot. Mne to je jedno, nemám dôkazy. GG! Nemusíš utekať od úzeb! Tum, sahur, ta. Nie, ja vypínam zvuk, nahrávanie. Ty brainhawker. Vieš čo? Ja vymazujem všetky hudby. Nie, všetky videá, tak, videá. Prečo? Lebo robíš zle. Ja robím zle. Zle robíš. Gašli na to! V minulom videu sme povedali, že keď tam bude 20 lajkov, tak robíme svoju songu. Robíme my dvaja svoju songu. A natočíme k tomu aj videoklip. Na tvoj Instagram. Nie, však videoklip normálne zrobíš. Počkajte, ja na chvíľu zruším zvuk. No. Nigger. Som myslel, že umrel na výšku. Kubo! Čo keď dropnem M-bombu? Však dostaneš len strike. I'm back. Mišo, opováž sa a toto video kľudne pôjdeme na začiatku. Kľudne, nemám s tým problém. Absolutne. Ale prečo to nemôžem povedať, to je také slovíčko na N. Aha, že tak, hej. Však, no a keby bolo, diváci, keby bolo počuť môjho brata alebo môjho otca, tak... Však napríklad nektarinka. Nechápem, čo si myslel, že poviem. Get out! Veľa typkov tu je, nemyslíš? Však poď sem, dead. No tak toto. Ty bobo, to ja zdrham. Tum, sahur, ta. Nie, prosím. Nestrieľaj to, ja neznášam tú hudbu. Keby som bola... Nie! Anabela. Dobre, ja to kľudne zmážem, nie je mi problém. Však ja si spievam! Hej, ale tie hudby existujú na YouTube. Mám tvoj obľúbený zbraň. Ani ju nechcem. Už mám svoje zbranie, výborné. Ale tu tá, čo hádže tie smeti. Jaké smeti? To, čo som ti minule ukazoval. Aha, tak to nie je moja obľúbená zbraň. Veľa typkov! Kilo ich tu je! Ája! Dobre. Kubo, prášu, poď, Kubo, mám 7 kilov. Nie, mám 5 kilov, poď. Tak, toto nedám, sorry. Už som tu. GG. Daj play again. Kubo, na čo si na nich išiel? Lebo som sa nudil. Si ma mohol revivenúť, ja by som mi to dal. Hej? No, boli traja. Nevadí. Veci sa učíme. Nestírame. Ja som mohol dať 7 kilov, Vieš, koho to zaujíma? Keď na tomto videu bude 40 lajkov, tak čo urobíme? Ukážem dick up. Robíme najväčšiu skladu. Urobím si druhý kanál, kde budeme vydávať hudby.
To není dobrý nápad, Kubo. Prečo? Dobre, keď bude tu 50 lajkov, No. tak každému dám po eure. Hej. Takže aj mne? Tebe nie. Tak, to berem. Nedávajte like. No, možno aj tebe. Možno. Si. Kubo, ale ty tam budeš 50 lajkov. To koľko tu je tých českých? Nechaj mi Kubo, jedno. ty anal! Jeden! Jedno, prosím. Jedno mi stačí. Čo? To ja mám lepšiu. A ty si AFK? Si AFK? Kubo, nie že nevyžereš tú cestu, na ktorú chodí. No, Ako tu. Ja mám svoju, ešte lepšiu možno. Možno, kto vie? Let's go. Nepadla zlata. Super, ne? A to se vyplatí. GG. Dobre. Ja chcem typkov! Ja idem typka. Nechaj mi ho. Počkej, to je ten? Na to ide? Sú tu dvaja. Nechaj mi to vzadu. Traja. To je môj kill, vieš o tom? Ďalší. Traja? Ďalší dead. To mi nechaj. Mám ho, dobre, mám. Poď sem. Dačo nám padne. Mne vypadla táto výborná zbraň. Ona je výborná. Čo? To isté ti padlo? Nepadlo, mne padlo toto. Jaj, toto nechcem. I tum sa. Nie! Lebo nebudeme točiť, už nikdy. Jaj. Si dať slúbil. Ne. A ja to hoci vtedy viem zrušiť. Nie, vždycky teraz keď budem slajdovať mi ide na kocky ľad. Typci, Pištolky som dostal dve. tam. Typek. Chill, bro, chill. Dostal. On dostáva nejaký splash. On dostáva Kubo? No, Vieš čo, my sme mali nervy, že čo nám dáva splash? Nie splash, ale poison. no, Tak to dáva táto pištolka, to čo sme my dostali. ktoré? To zlaté, čo si mal hneď na začiatku hry. Aha. Nechaj. Poď sem. Nechaj mi ho, Málo. prosím, nechaj! Ja ti ho nechám, len zdrhá, nemôže prežiť. Ups. Ja ti dám, som zbiedal. Len nemôže prežiť. Ide na mňa, hej? To si začínaš, hej, na mňa? Tam sú ľudia ináč. Dobre, mám kill, chill, mám kill. Ale typci, idú po mne. A kde si ty? Tu. Si. GG, tu. Počkaj. Ja som takého nokol. Ale koho? Neviem. Výborne, to nám moc nepomohlo. Ale mne napísalo, že som takého nokol. GG. Ja mám 5000 goldov. Typek. Typci, tam. Spálim to. Victory GG. Royale! GG! Už tretie video, čo natáčame Victory Royale. No jak sa nám darí? Kubo, počkaj, ty si chlapec, počkaj. Ako skin. Nie. Idem do lobby. Nedaj ready! Nie. Chvíľu počkaj. Zmením si skin. Lebo prečo nie? Zas ten vysávač ide. Jaj, ten vysávač nevie si nájsť domov. Ty tum sa hur, daj like. Prestaň. Ľudia, dajte like a odber.
Presne tak, dobre, daj play. Ja musím vyriešiť jednu vec. Ale to nestíhame. Už 10 minút. Dobre, z dnešného videa... Nedáme. Z dnešného videa by to bolo všetko. Nezabudnite dať like a odber a vidíme sa u ďalšieho videa. Čaute.